Ahoj, zdravím vás u ďalšieho dielu z Gameovho serveru. Teraz si ako ďalšiu hru si ideme zahrať celkom peknú hru, kvalitnú hru, o ktorú ide sa skryť pred seekermi, čo sú vlastne hľadači. A poď, no. Au, lag. A pred seekermi ja budem vlastne hider, takže budem sa skrývať a tu je voľné. Môžem si vybrať aký chcem blok. Nevidel som ešte krajinu, takže dáme si drevo je super. Dobre. OK, som drevo. Dobre. A musíme sa skrývať. Jeden vždy musí byť hider, tak dúfam, že ja nebudem. Dobre, som drevo a mal som si dať knižnica, tí sú asi najlepší tu na. No čo už, mám jeden dom, kde celkom sa dá splynúť s okolím, aj keď veľmi to nemám rád, tak či tak. Kde by mi to malo ukazovať XP, tak tam mi ukáza čísla, koľko ešte to bude prebiehať, ja už vidím jedného hidera. Tak ja sa pôjdem rýchlo niekde senka skryť, to je kvietok, tu nie, tu tiež nie. A tak toto bude, dúfam, aj keď vôbec to nesúvisí s týmto prostredím, ale no, čakaj. To vo vode sa nedá skryť. To je pre mňa nová vec. Nedá? Jo, dá. OK, takže vlastne keď počujete vy ste nepočuli, tak pred chvíľou bol taký ting a keď vlastne to ting odoznie, tak ste splynuli ako hociakej z týchto iných blokov a keď vlastne nie ste splynutí, tak ste o niečo menší, o niečo užší a vôbec nevyzeráte ako klasický blok. No. Teraz, čo som chvíľu netočil, 2 týždne, tak som vlastne bol na tej dovolenke, čo zajtra by som natočil nejaké 2 diely niečoho. Inak s tou single player sériu, to je slepé hovno. S tou single sériou som už skončil, pretože spadol som do šachty, zomrel som, potom ma spawnulo úplne niekde inde a proste ja som ten dom mal na, si vymyslím, že na x minus 3000 a mňa to spavnulo o 10 000 blokov úplne niekde inde. Takže sa mi to fakt nechcelo hľadať, som išiel pol hodinu a fakt, možno niekedy, keď sa mi bude chcieť, tak to prídem. A séria nová, no ja ešte natočím z týchto hier, čo ešte som nezahral si Survival Games. Ale vlastne zajtra natočím ďalšie 2, to bude Survival Games a ešte raz si zahrám Annihilation, lebo ma to strašne bavilo a že by som aj hral nejakú inú hru, no to neviem zrovna. Nejaká ďalšia hra ma nejako neočarila a nejako mi to začína lagovať. Takže asi tak. A tá nová séria by bola buď, no rozhodnite sa. Buď by som začal natáčať Skyblock, nejaký iný, s nejakými inými vecami, inými blokmi, ešte s iným texture packom, ktorý som našiel, vyzerá veľmi pekne, alebo by som si stiahol nejaký iný Minecraft, aj keď iný ako neviem, pozeral som je Pokémon Minecraft, čarovný Minecraft, Hexseed, Futurecraft, čo natáča teraz Gamer, vlastne skoro všetko natáčal Game Rocker toho Pokémon a potom je ešte nejaký Minecraft, no, tak to bolo z mojej nemčiny všetko. A seekerov je 14, takže hľadačov je 14 a tých, ktorí sa skrývajú iba 9. No, ne, keď už budeme iba 2, už sa to bude končiť, tak si tu aj trošku pobeháme, lebo proste čo tu budeme sedieť, či stať, či čo? Že by som skúsil si takto prebehnúť, či sú fakt takí sprostí. Nie. Kámo, tí to úplne buchajú do všetko, čo im príde pod ruku, tých nemám rád.
V? Ne, ne, budem až... Vypni to, vole. Nie, ty vyzeráš nebezpečne. Nie, všetci ste kripli. No. Juj, ne. Zbadal ma. Bože, vy ste strašne slepé hoveda. No, ak to vyhrám, tak som dobrý, no nič. Napríklad, niekto mi hovoril, že tie videá sú príliš krátke, aj keď, no, je to vlastne v tým, že niečo mám na YouTube, možno to niečo určite poznáte, možno je to jasné, iba ja to nepoznám, je, že sa mi nedá natáčať nad 15 minút. Takže, no, neviem. Ne, no. No, a teraz ideme hľadať. Kde ste vy obludy? Počkaj, kedy ma to pustí? Či ja môžem ísť vám nejako? No hurá. Videl som senka hore niekoho ísť. Počkaj. Tento redstone tu má byť? OK, má. Dá sa byť ešte za listie, ešte za čo sa dá byť. Ty kokos, to úplne také skryše, že... Oni sú niekde zakempení slušne. A... No, ty koky. Ten restom je tam. OK, všetko čo levituje, to sa nemusíte bať, že je to niekto iný. Tu na... Vy ste kripli. Keby tam išiel niekto, tak ho nikto nenájde. No, tu nebol niekto skrytý, možno ešte stále, ja to budem bušiť do všetkého. Jak taký rasist, ne, nie. Povypíname svetlo, to sa nedá. Tu ja som sa skrýval a potom ešte scénka. S kamarátom sa obidva tam dali redstone lampy. Hop. Fúha, ty vole. No vy ste dobre skrytí, chlapci. Šaci. Tak toto je... Sú dobre skrytí, uznávam. Ja to asi vstám. Ešte je celkom dobré možnosť, keď ste tento list a dáte sa sem. Ešte stále neviem, či ten výber je tento list, ale asi hej. Tak ja by som to... Mňa to nebaví tak trošku. Jop. Zabil som ho? Jop. Hehe. Dobrá, už je iba jeden. Ja som netušil, že to tam môže byť, iba som strieľal, búchal. Počkaj, ako som mal strieľať? V česke nie? No. Nejaká sexy... Vy to nepočujete, ale nejaká sexy zvučka. Nejaký jukebox tu hraje. Aha. Europa Kacen, Lasno DJ. Dosť maďarských ľudoviek. Počkaj. Ten blok, ktorý tu musel byť skrytý, alebo stále je, a pozeral sa na mňa, tak ten si musel mi myslieť, že som pekný retard. Fuja. Počkaj, to je také isté. Dobre je skrytý. Chlapec, ty kokso. Počkaj, veď je tu... Ježiš. Ne, nie je tu. Vlastne tam sa ani nedá prejsť. Nevadí. Ani sem sa nedá, nie. 10 sekúnd.
Stoplo mi nahrávanie. Ospravedlňujem sa za to. A aj tak nenašli sme ho, prešlo 10 sekúnd a to by som sa chcel rozlúčiť. Ďakujem, že ste si ma pozreli a napadla ma aj nová séria, že by sme chodili po serveroch a skúšali ich parkúry. Takže gamer, aký tu máš parkour? Ťažký je, ťažký. Ťažký je gamer. Niečo ľahšie, prosím. Ale nie tak, to by sa dalo. Hop, hop. Juj. Ja som nejaký chlapec z Brna, či čo toto? Možno áno. Ale, no. Ďakujem, že ste si pozreli tento super akčný diel, aj keď sa tu nič nedialo. A teším sa na druhý. Ahojte, žienky.